Takže čau, vítam ťa pri novom videu a toto video bude o tom, dosť ľudí sa ma aj pýtalo, prečo není ďalšia časť s Passatom, projekt Passat. Vec je taká, prerába sa garáž a nie je to auto kde robiť, ale na tom sa už pracuje a myslím si, že do nového roka bude video aj z toho, ako sa pracuje na Passate. Ale toto video nie je o Passate, toto video je o mojom daily aute, ktoré som si kúpil, proste ktoré som si musel kúpiť, aby som mal na čím jazdiť do práce a takéto veci. Tak to auto je BMW Rady 3, označenie F31. Co kurwa? Co kurwa? Tak dnes si povieme niečo v mojom daily aute a ako to vlastne ide a či to je vhodné auto na daily. Niečo si povieme o tom aute a čo sa s tým daily autom začína robiť a takéto veci. Začal by som v prvom rade motorizáciou. Spomínam, je to daily auto, tak ja som zvolil 2 liter naftu, 135 kW v automate 8 stupňovom. Za mňa to je dosť dobré daily auto, je to pohodlné, v tom aute je ticho, skrátka všetko, čo potrebuješ na daily auto. Zvolil som, ako ste si mohli všimnúť, kombík. Nech sa nehneva, ale ja hovorím, už čo je veľa, to je málo. Takže Touring. To je z toho dôvodu logicky, keď auto používaš daily a potrebuješ niečo prevážať, tak je to super, pretože do toho kufra napcháš nespočet vecí, čo potrebuješ skrátka previesť. Auto je momentálne na 17 BMW kolesách. Sú na tom obuté zimné gumy, pretože ide zima, ale už teraz viem povedať, že tieto kolesa na tomto aute hlavne cez leto nebudú. Plánujem tam kúpiť úplne nové kolesa. Nech to aj nejak vyzerá. Nejaké ideálne 18-ky, 19-ky už väčšie asi nie. Chcem tam zachovať aj ten komfort. Len to nejak doladím, aby to lepšie vyzeralo. Auto má nabehané okolo 250 000. Čo na ním bolo robené ešte predtým, než som kúpil, boli samozrejme rozvody, olej a také veci. Brzdy boli len kotúče robené, pretože predné doštičky už treba robiť, ktoré už mám. Na aute sú jemné známky opotrebovania, ako napríklad na nárazníku. Čo som tu už zrobil, tak boli tieto držiaky na SPZ, ktoré sú magnetické, ktoré asi určite poznáte. V tom nárazníku sú také malé ďobky z predošlých SPZ a držiakov, ale to sa bude riešiť pravdepodobne iným nárazníkom, pretože dá sa na to kúpiť jen paket. Čo by som povedal k svetlám? Klasický Big Xenon, stačí to, svieti to dobre, ja som s tým veľmi spokojný. Auto má malé chybičky, to, že tu je úplne jemná preliačina, ale to mi nejak nevadí, predsa len je to daily auto. Keď pôjdeme dozadu, áno, tieto nálepky som tu dával ja a áno, tie nálepky pôjdu dole. Jediná, ktorá nálepka nepôjde dole, tak to je táto. Tu som dostal na tuning zraze v Prešove, tak to si asi nechám. Za mňa ten kombík vyzerá celkom dobre, jedine čo mi vadí je tá jedna maličká rúrka, ale to nevadí. To sa časom vie aj zrobiť. Čo ma dosť obdivuje na týchto kvázi BMWčkách, tých Touringoch, že ako napríklad, myslím, že na E39 a tak môžete otvoriť kufor takto. Bordel si nevšímaj. Je to pracovný vůz. Ja ťa varujem. Ja už mám pokrk upratovania po tebe. Chápeš? Môžeš kufor otvoriť takto.
Čož je za mňa super, keď tam potrebuješ len niečo hodiť alebo niečo na rýchlo vybrať. Len treba dávať pozor, pretože je to sklo a radšej si na to dávam pozor. A kufor sa dá ešte otvoriť takto. Veľa ľudí povie, že je to zbytočnosť, že to auto to vôbec nepotrebuje a takéto veci, ale dosť som si na to zvykol a je to strašne dobre v tom, keď ideš z nákupu alebo potrebuješ niečo na diaľku, máš plné ruky, zobereš kľúčik, na diaľku ho vieš takisto otvoriť, takže za mňa je to super vecička, zatiaľ to ide, som za to rád. Tak čo som na tomto aute, odkedy ho mám asi 3-4 mesiace zrobil, to sú tie magnetické držiaky na SPZ. To je proste základ, nechceš tam mať hnusný rámček. A to je asi všetko, čo som zatiaľ stihol na tomto aute zrobiť. Ale mám tu už olej, brzdové dosky, pretože už to hlási chybu. A ešte nejaké blbosti, čo je treba urobiť. Keď sa bavíme o tej druhej chybičke, tak to je klasika BMW, zadný lem, ale aj to sa bude robiť, ale ešte sa robí garáž, tak sa to rovno zrobí tam. Chcem to stihnúť zrobiť čím skôr, aby to nehrdzavelo ešte viac, lebo ide zima, cesty budú posolené a tak. Čo sa týka interiéru, tak má to trošku lepšiu výbavu, lebo do tých trojkových rád F-kových dávali aj látkové sedáčky a to sa mi vôbec nepáči. Je tu čierna koža a takisto drevodekor, to nie je drevodekor, ale veľa aut tam má tie sivé hnusné lišty, tak tieto sú také nejaké hnedé, alebo jak by som to povedal. Interiér, čo by som dodal k tomu autu, navigačka, úplne klasické veci, čo ti treba. Má to start stop, to stále vypínam, pretože mi to dosť vadí. Je to otrávne, keď na chvíľku zastavíš a hneď ti vypne motor, tak to je také no na tom. To asi veľmi nechceš, stále to vypínam a tak. Za mňa, ako to jazdí, nečakaj od toho športové auto, alebo neviem čo, ako som spomenul. Je to auto za mňa perfektné na daily. Výkon, keď potrebuješ, obehneš, má to vlastne 3 režimy. A to je Eco Pro, Comfort a Šport. Tým, že keď to dáš do športu, tak auto točí väčšie otáčky, ako som spomenul, je to 8-stupňový automat. Za mňa to auto má všetko, čo na daily auto ja potrebujem. A to je ako tá navigácia, rýchlostný limiter, hej. A takéto veci. Za mňa super auto na daily. Chybička krásy, čo je v interiéri, tak to sú tieto madlá a neviem, či to poznáte, ale oni sú z takej ako keby gumy a po čase sa to lúpe, takzvané topy, ale tieto madlá už mám v kufri, mám ich objednané za obyčajné plastové, takže ešte to vymením. Takže za mňa vhodné auto na daily. Má to základné veci, ako je klíma, rádio, však predsa len už v takomto aute by malo byť rádio. Čo som teda nespomenul, je to ročník 2013, takže nie je to úplne nejaké staré auto, čo som potreboval aj trošku novšie, pretože na tomto aute som chcel chodiť aj nejaký ten výlet a také veci. Som nad tým bol v Prahe a za mňa to bola super pohodlná jazda. Má to automatické svetlá a tak. Takže
ak rozmýšľaš nad takýmto autom, napríklad chodíš robiť do zahraničia, má to veľký kufor, je v tom miesta, za mňa ten automat je super a neváhaj, ja by som to určite kúpil, ja som zatiaľ s tým úplne spokojný. A tak. Vec, ktorú som nespomenul, tak je multifunkčný volant. Videl som nejaké auta, ktorí ten multifunkčný nemali. Samozrejme, nie je to úplne potrebné, ale je to predsa len pohodlnejšie. Prečo to video aj točím, tak je tá vlna kritiky na ľudí, ktorí proste majú BMW. Áno, nehovorím, niektorí mladí ľudia, ktorí majú BMW, jazdia ako blázni a také veci. Kurwa, drifterzy! Co wy drifterzy odjebaliście? Áno, ale zoberme si po tej stránke, keď to má normálny človek, za mňa tie auta nie sú zlé. Tiež to je nejaká kvalita. Niekto má rád Citroeny, niekto má rád Škodovky, niekto má rád proste BMW. Tak to je. Jedna vec, ku ktorej by som sa chcel vyjadriť, je pán nazývaný na TikToku alebo YouTube LL Cars. Ten pán, nemám proti nemu nič, videl som ho na tuning zrazoch, za mňa celkom v pohode človek, ale čo sa mi dosť neľúbi, tak áno, videl som nejaké videá, kde pán z BMW z E38, ktorý nadával na Škodovky, áno, jasné, je to jeho názor, ale nepáči sa mi trošku ten prístup LL Cars k tomu. Proste príde na tuning zraz a sundal som BMW a neviem čo a šroty BMW, jasné, je to jeho názor, je to jeho vkus. Pán má RS-ovú Fabiu, za mňa tá Fabia vyzerá dosť pekne oproti ostatným Fabiám, len by som chcel podotknúť, že sa mi dosť nepáči to proste. Starajte sa do svojej značky, za mňa ten názor. Malo by vám byť ukradnuté kto čo má, či niekto má Favorit, či niekto má Fabiu, či niekto má BMW, či niekto má Mercedes. Proste, keď máte radi auta a ste kvázi autičkári, tak by ste mali oceniť aj to, že keď príde na tuning zraz pekne upravené BMW a ten človek má vkus, tak treba aj jeho pochváliť. A nielen hádzať do jedného koša všetkých ľudí, ktorí to auto proste vlastnia. Áno, nehovorím, niektorí mladí, ktorí majú BMWčka, tak sú proste retardovaní, zaslúžili by si proste prefľaskať, ale čo už, to nezmeníš, tak to proste bude. A tak. Takže za mňa to je všetko a dúfam, že sa čo najskôr vidíme pri videu s Passatom, už teda dúfam. Tak toto video som chcel len preto natočiť, že v tom kanáli pokračujem a budú videá, ale momentálne to nie je možné, pretože sa prerába garáž a nie je to auto kde robiť a z hľadisko to, že je vonku zima, tak auto sa robí dosť blbo po takejto zime. Tak za mňa všetko, daj like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu.